Košice! Košice! Tento zápas bol z našej strany značne nervózny, deti sa vstúpili nervózne do zápasu, nedarilo sa nám nejako veľmi v útoku, ale postupom času sme premenili nejaké ťažšie strely a získali sme si nejaký bodový náskok, ktorý sme udržali do konca stretnutia. A v druhom polčase sme predvedli fakt skvelú obranu, inkasovali sme 50 bodov od supera Kimura Žembera, čo je, myslím si, vizitka veľmi dobrej obrany. Môžeme tú nervozitu pripísať tomu obrovskému chceniu odčiniť to zaváhanie, zakopnutie na Liptove a nenapodobniť presne ten výkon, ktorý nás tam stál, perfektnú sezónu? Ja si myslím, že tá nervozita pramenila z toho, že sme pochopili to, že aj Ružomberg nás môže poraziť a tým sme vstupovali do zápasu, vlastne vedeli by tá psychická záťaž, museli sme vyhrať domáce prostredie, chceli by sme dostať do vedenia, čo sa nám chvála Bohu podarilo a ja pevne verím, že dievčatá pochopili, že musia hrať koncentrované od začiatku stretnutia až do samého záveru, aby zvíťazili a takto to pôjde aj v sobotu. Slovo koncentrováno sa bude skloňovať, predpokladám, aj bezprostredne pred tým štvrtým zápasom, pretože myslím si, práve nekoncentrovanosť bola jedným z tých ústredných faktorov, ktorý spôsobil to nečakané zaváhanie na Liptove. Samozrejme, bola to hlavne nekoncentrovanosť a akési podvedomé podcenenie supera, aj nie zápasu, ale podcenenie toho, že môžeme s nimi vôbec prehrať, čo sa nám vypomstilo. Ružomberok predvedol skvelý výkon, ale ja pevne verím, že dievčatá teraz už vedia, ako hrať na nich a tak k tomuto zápasu aj pristúpia. V treťom finálovom zápase zvládli naše baby hru nervov. Teraz taká iná, trošku pozmenená. Ružomberok predsa len s nožom na krku, ale zase aj s tým, že nemá čo stratiť už prakticky. My naopak asi by sme chceli už to ukončiť a zbytočne nedramatizovať už bez tak dlhú a napínavú sezónu. Samozrejme, bude Ružomberok teraz pod tlakom, ale ako si povedal, možno ani nie, oni si to chcú užiť pred sériou. Asi nikto nepredpokladuje, že sa budú hrať v Ružomberku dva zápasy, ale je to tu a možno budú cítiť nejakú šancu, aby sa vrátili ešte do Košíc, ale urobíme všetko, ale fakt všetko maximálne preto, aby sme sa už nemuseli do Košíc vrácať na piatý rozhodujúci zápas. A keď vrátiť, tak samozrejme len s tým vytúženým pohárom a zlatou medailou. Samozrejme, tak to dúfame, že sobotu to ukončíme, aj keď nechcem predbiehať, ale urobíme všetko preto, aby sme zvíťazili.